Takže ja vás tu vítam na mojom prvom videu na novom kanáli. To som nepovedal už kurva dlho. Momentálne robím kardio. Je cca 6 hodín ráno. Dokončujem kardio. Posledných pár krokov, snažím sa mať každé ráno 9000 krokov, nenálačno. No a potom pôjdeme do fitka, dneska budem mať leg day. Normálne mám pondelky prsia, ale včera som bol s kamarátom cvičiť, ktorý bol podľa dobe, takže chcel ísť upper. No a tým pádom poviem namiesto cecko dneska nohy, mám krásne voľno. Takže budem oddychovať, možno zajdem niekam von. Takže mám po kardiu. Teraz je 6:27 ráno. Keďže som začal tak okolo 5:00 to kardio robiť, tak mám za sebou hodinu dačo. Idem sa nájsť, počkám 2 hodiny, dám si pretréningovku, pôjdem do fitka, dám si nohy. Väčšinou vstávam o 4:30, aby som už o 6:00 bol proste pripravený, že o 6:00 vyslovene sa najem a presne o 8:00 idem cvičiť. Keďže mám dneska voľno, tak to nemusím až tak hrotiť. Aj tak som si pristal skorej, aby mi to sedelo, to jedlo, lebo jem vyslovene každé 3 hodiny. Budeme si dneska variť, krabičkovať jedlo. Prvé jedlo dnešného dňa je dole, mám 6:36 ráno, takže cca tak aby som 8:36 už bol vo fitku by bolo najideálnejšie. Neviem, ono to je také, že momentálne mám že 20 gramov tuku, 225 gramov sacharidov a 150 gramov bielkovín. Keď som bol v predošlej diete, som mal 170 gramov bielkovín. To tuku tam bolo trošku viacej, ale tak sme to museli trošku udržiavať. No a sacharidov tam bolo, že vyslovene najmenej, čo som mal, bolo posledný mesiac diety vyslovenej pred júnom, kedy som jedol viacej, vyslovene, že viacej a mal som aj prasárny. Vyslovené prasárny, to normálne, to si človek musí dať pozor. Ja milujem papať, ja som taký papkač a fakt, že ja si tým pádom na toto musím dať fakt, že pozor, aby som sa nerozjedol. V pohode, zvládam to bez problémov, lebo si musím pripravať jedla proste inteligentne. Ale aby som sa dostal k pointe, tak ešte pred tým mesiac, v máji, som sa dostal na úplné minimum a to som do 50 gramov sacharidov na deň. Fakt, že bol som unavený, ale vysekalo ma to. Ale bol som unavený, no, takže občas je to také, že nechce sa mi vstávať kvôli tomu, že som bol v robote alebo takto, ale není to pre mňa nejaký vyslovene, že boj, že by som to nemal zvládnuť alebo čo, takže to je úplne pohodičke. No nič, idem ešte nejak odpočívať a môžeme ísť do fitka krásne. Ideme si dať pretréningovku Morbidius. Dáme si tam 1,5 odmerky. Ja si hovorím vždycky, že pretréningovky nikdy nie je dosť a hlavne keď tam dneska nohy som najedený, takže mi nemalo byť to ani zle. Nepoužívam veľa vody, aby som to vedel rýchlo vypiť, keďže si tam toho dám viacej a fakt, že potom to už chuťovo nie je príjemné. Ten Morbidius je taký, že ja osobne z neho nemám až taký crash. Samozrejme, nikoho nenavádzam na to, aby si dával tak veľa, ako som si dal ja, alebo takto viacej.
Ja len hovorím, koľko si dávam ja, lebo viem, že to zvládnem a viem, koľko si to môžem dať, ale decka, čo to zase preháňajú a dajú si, že 2 skupy Fatality, 2 skupy Morbidiusu, tak to fakt, že preháňajú a není to vôbec dobre pre nich, pre srdce a tak ďalej. Určite je dobre sa pred tým, ako si človek dá pre tréningu nájsť, ale v takom rozmedzi, aby mu nebolo zle, takže aspoň také 2 hodiny. Tak 147. No, momentálne som na predkopávačky, idem na zakopávačky. Moc vám nenahrávam to, ako cvičím, ne, že by som cvičil zle, alebo nemal svoju taktiku, alebo niečo. Len chcem si plne užiť, alebo plne odcvičiť tú sériu, preto vám moc nenahrávam, ako cvičím. Samozrejme videá z FitCake a tak určite budú, takže to sa nemusíte niečo báť. Len proste nebude to také, že furt iba z fitka takto, alebo nebude, že proste v kuse ako cvičím a tak. Chápeme sa, ale určite budú aj čisto videa o fitku, čisto videa takto, ale dneska na to moc takto aj ja točím, lebo ja si potrebujem odcvičiť plnohodnotne tú sériu a nie v kuse sa vykecávať, natočiť sa a tak ďalej. Toto mám v rámci prestávky, tak vám na čo poviem, ale chápete. Takže idem domov. Po fitku unavený, krásne, tak ako to má byť. Po nohách ešte idem do obchodu kúpiť si niečo, šalaky, čučoretky a tak ďalej, proste jedlo. Chápame sa na prípravu. Ale už je konec, ledva chodím. Ale tak to má byť, taký to má byť tréning, že ledva chodíš, kurva tvrdý tréning a potom sa to krásne vybuduje. Akože ide o to, aby si to poriadne natiahol, poriadne presilil a potom poriadny oddych na pár hodín. Po vydatnom tréningu treba aj poriadne jedlo, 3 celé vajíčka, 2 rýžové chlebiky a 150 g bielok navyše. Normálne si robím proteín s banánom, teda buď ho mám na Allround alebo na 10, väčšinou keď idem ráno cvičiť, tak si ho dám na 10, ale teraz si to dám na Allround kvôli tomu, že proteín mi došiel a musím počkať, dokým mi dojde. Som si ho objednával v piatok, tak cca predpokladám, že dneska mi dojde, dúfam v to, že mi dneska dojde. Takže máme už skoro všetko hotové, tak sa mi dorábajú, posledné zemiaky sa mi dorábajú k tomuto mäsku. Krásne 55, 55, 55, 200, 200 a tam bude ďalších 200. Ešte si tam pridáme šalátik, ale čakáme, dokým to vychladne trošku. O jednej si dáme nejaké ham, pam, dáme si jednu z týchto chuťovičiek si dáme na obedík. Budeme na chvíľočku samozrejme oddychnúť, odpočívať, ale pôjdeme aj von. Pekne som si to spravil v airfryeri, kamo chuť úplne v pohodičke. Celkom vyvážená, lebo na mäso si dávam 1 gram soli. A do rýže nedávam žiadnu sol, vlastne je to rýža bez chuti, iba vo vode robená v rýžovare. Ale jak je tá sol na tom jednom mese, na tých 150 g mesa, tak mi to úplne akurát vyvážuje tú chuť. Takže ľudia, už sme v aute. Ideme teda teraz von. Ideme za chalanmi a verím, že to bude fajn. Neviem, dal som si Allround, teda jak som hovoril predtým, tak som si dal ten proteín s banánom, 80 g banánu, 30 g proteínu, krásne. Dal som si ho o pol piatej, lebo som si nestiel ho dať presne o štvrtej. To je jedno, pol hodina hore dole, stihlo mi to vytráviť, to je najdôležitejšie. Ideme teraz asi na kávu, nebudeme to nejak extra hrotiť. Myslím si, že tento deň dopadne úplne v poriadku, lebo je to úplne fajn. Ja viem, celkom zlý uhol, ale to nevadí, momentálne ma netrápi uhol.
No, idem akorát domov, celkom večer je 10 hodín. Kúpil som statív, takže zajtra poriadne videjko so statívom, boy. Mohli ste si všimnúť, že a ešte ideme prebaliť vlastne, mi došla tá pumpa, takže tak. No a mohli ste si všimnúť, že preferujem celkom dosť Vejny Galaxy. Neviem, najviac mi to vyhovuje, aj čo sa týka pumpy, aj čo sa týka proteínov, tá kvalita a zároveň aj trhačky. Vlastne som mal odbytku od Vejny Galaxy, tie rúžové. Rúžové som si kúpil, ani neviem prečo, proste sa mi páčili. Dneska som mal celkom nabitý deň, spalil som 1700 kalórií, nejak tak. Aspoň to mi ukazujú hodinky, nešok úplne ideálnik splnený. No a už iba proste dojsť domov, takže tak. Zajtra budem zase vstávať okolo 5:00, o 4:30, hej, lebo idem aj do roboty, takže vlastne zajtra bude síce video z fitka, ale bude to také kratšie video, ako som mal dneska, to nevadí. No, takže ja už som doma, idem si ešte niečo pozrieť a idem pomaly spať, lebo však stávam celkom skoro ráno. A tak ja dúfam, že sa vám tento vlog páčil, moje prvé video. Dúfam, že ma budete sledovať a zatiaľ zajtra. Čaute.